Boli tam skvelé momenty. Viac menej väčšina z nich sa spájala s mojou obľúbenou nemeckou kapelou Donuts. Boli tam dva momenty v podstate akože počas ich koncertu, ale ešte akože pred ich koncertom viac menej. Viem, že ten spevák Ingo je veľký fanúšik kapely Gorilla Biscuits. Okay. Gorilla Biscuits hrali samozrejme na menšom stage, ktorý bol kontaktný, boli tam bariéry. Tak samozrejme, že hlavne tie hardkorové a také tie urputné kapely hrali tam na tom stage bez tých akože barikád viac menej. No dobre, akože idem fotiť teraz set Gorilla Biscuits a už sa tam tí ľudia tak nejak stavali a zase som videl vlastne iba ako keby zozadu z pódia, ako keby prichádzali chalani z Donuts. A bol tam ten Ingo a normálne sa tam postavil medzi ľudí a ako normálne akože bežný človek idem si pozrieť proste hardkorový koncert, ne? No, samozrejme sa to rozbiehalo a ja som sa tak zaprisahal, že vieš čo, budem si dávať bacha na foťák, profi prístup, budem trošku viac akože z diaľky a tak ďalej a to mi nadalo, proste v polke setu začali hrať proste aj covery od Minor Threat. A ja proste niekto ma tam nejakým spôsobom akože dotlačil a ja som zrazu proste bol na mne bola kôpka ľudí, ja som dostal že kolenačku do čela a s tým foťakom ešte som si ho tak akože aj tak chránil, vieš, a do toho som akože bliakal do toho mikrofónu, čo on dával ten spevák, vieš. Ale veľmi pekný moment bol, vlastne nastal vtedy, keď, jak som teda bliakal s tými ostatnými ľuďmi do toho mikrofónu, tak vedľa mňa naľavo bol ten Ingo z Donuts, bliakal s nami. Ja som si povedal, že kokos toto musím využiť, tak som proste odfotil, ako Sif podáva Ingovi z Donuts vlastne mikrofón. A vlastne za tým Ingom ešte stal Kuba Senior, čo je vlastne zakladateľ festivalu. Áno. A oni ho tam ešte aj nosili po rukách a tak ďalej. Že to bolo že nádherné momenty.